aligátor žijúci v kanáloch, ľudské orgány na čiernom trhu, žena, ktorá sa zobudila počas vlastného pohrebu. Každý z nás už určite počul jeden z týchto príbehov. Príbehy desivé aj romantické, komické aj smutné, o duchoch, démonoch, mimozemšťanoch a údajne neexistujúcich tvoroch. Tieto príbehy sa volajú mestské legendy a vy sa so mnou môžete započúvať do tých najlepších legend z celého sveta. Budem rád, keď mi pomôžete odoberaním tohto profilu. Jasnovidka. Dievča šlo s niekoľkými kamarátkami do miestneho divadla na show, kde mala vystupovať jasnovidka. Nevedeli, či majú na jasnovidectvo naozaj veriť, ale mysleli si, že by si mohli užiť trochu zábavy. Kto vie, možno dokonca nahliadnúť do svojej vlastnej budúcnosti. Jedna z ich kamarátok už predtým navštívila tú istú jasnovidku, aby jej v súkromí čítala z tarotových kariet. Povedala jej, že nájde muža svojich snov a do pol roka sa za neho vydá. Keďže sa to udialo presne tak, ako jasnovidka predpovedala, možno na tom predsa len niečo bude. Bol to zábavný večer, hoci niekedy trochu strašidelný, pretože jasnovidka podľa všetkého vedela veci, ktoré mohli vedieť len oni sami a ich blízky. Jasnovidka veštila z kariet niekoľkým kamarátom dievčaťa. Každému z nich napísala niečo na lístok do obálky s tým, že ich môžu otvoriť hneď, alebo až neskôr doma. Všetci sa rozhodli obálky otvoriť hneď a čítali nahlas predpoveď o manželstve, zármutku a veľkom bohatstve. Potom jasnovidka požiadala dievčinu, aby prišla na javisko a rozložila karty. Pozrela sa na ňu s bolestivým výrazom na tvári a tvrdila, že jej niečo bráni v tom, aby mohla jasne vidieť. Nestratila náhodou v poslednej dobe niekoho milovaného? Dievčina odpovedala úprimne, že nie. Jasnovidka sa ponúkla, že je namiesto toho bude čítať z rúk. Prešla jej prstami po čiarach na rukách a vážne pokývala hlavou. Už vidím tvoju budúcnosť, moja drahá. Všetko je jasné. Pustila jej ruku a podala jej obálku, ktorú už mala vo vrecku. Kamaráti dievčaťa prosili, aby ju okamžite otvorila, ale tá predstierala, že ju to celé ani vlastne veľmi nezaujíma a že si to vraj nechá až na doma. Keď sa večer skončil, dievčina sa rozlúčila s kamarátkami a vydala sa sama domov. Vyrazila autom na hlavnú cestu, občas sa pozrela na obálku ležiacu na sedadle spolujazca a premýšľala o tom, čo by mohlo byť napísané vo vnútri. Keď ju v tom vylákalo zatrúbenie klaxóna a blikanie svetiel. Veľký kamión minul pri predbiehaní zadnú časť jej auta len o pár centimetrov. Vydýchla si od úľavy a nervózne šoferovala ďalej. Nakoniec už neodolala pokušeniu a natiahla sa po obálku. Auto pritom začalo trochu prechádzať cez biele čiary na ceste, až narazilo do vozidla v protismere, ktorého prudko odrazilo do cesty za ním idúcemu kamiónu. Dievča bolo na mieste mŕtve. Keď prišli hasiči a začali vysekávať jej telo z trosiek auta, našli na podlahe zakrvavenú obálku. Dostala sa k jej rodine, ktorá sa rozhodla ju otvoriť. Na lístku v obálke stálo: Ty žiadnu budúcnosť nemáš. Kde je moja pečeň? Bobby mal v mesiarstve kúpiť čerstvú pečeň. Na večeru mal prísť jeho starý otec a pečeň na cibulke bolo jeho obľúbené jedlo. Bobby pečeň nenávidel a nenávidel aj chodiť do mesiarstva, ale na želanie matky vyrazil do obchodu. Cestou stretol priateľa, ktorý ho pozval k sebe domov, aby si zahrali s niekoľkými ďalšími priateľmi novú počítačovú hru. Bobby mu chcel vysvetliť, že musí niečo vybaviť, no bolo mu to trápne a tak pozvanie prijal. Aj keď predsa nebude u kamaráta príliš dlho. Keď sa ale opäť pozrel na hodinky, uvedomil si, že už je tma a všetky obchody budú pravdepodobne zatvorené. Vyrazil z domu kamaráta a rozbehol sa po ceste k mesiarstvu, ktoré naozaj bolo zavreté. Premýšľal, čo povie matke, keď sa pozrel na starého muža, ako sa prehrábal v kontajneroch za obchodom. Vyzeral ako tulák, s mastnými šedivými vlasmi, doslova prilepenými k špinavej hlave. Vedľa neho stál vozík zo supermarketu, plný špinavých tašiek. Muž ho uvidel a aj keď mal Bobby chuť utiecť, bol aj zvedavý a tak sa muža opýtal, čo hľadá. Zaháňam si tu nejaké mäso, povedal chlapovi a vyzeral očividne spokojný so svojím úlovkom. Každý deň sem hádžu skvelé veci, dodal muž a ukázal na kontajnery. Bobby si všimol, že muž svoj vozík naplňal kúskami mäsa zabalenými v papieri a priamo na vrchu ležala tučná telacia pečeň.
Kým starec stihol zareagovať, Bobby ju schmatol a bežal domov, čo mu nohy stačili. Nebolo možné, aby taký starý muž dokázal udržať krok s mladým chlapcom. No aj napriek tomu, Bobby celou cestou po hlavnej ulici počul, ako za ním vrzga ten vozík. Po pečení sa doma len tak zaprášilo a Bobbyho starý otec hovoril, že to bolo najlepšie jedlo, aké kedy jedol. Chlapec mal za odmenu dovolené zostať dlho hore a až do skorého rána sa hral na počítači. Mal skvelý pocit z toho, ako to zariadil. Keď šiel po schodoch hore do postele, počul za vstupnými dverami nejaký hluk. Pozrel sa z okna, ale nikde nič nevidel. Potom sa však ozval vrzgavý zvuk. Nepochybne to bol zvuk starého vozíka zo supermarketu. Stále nič nevidel, no zvuk silnil. A keď sa potom objavil vozík, Bobby vybehol s hrôzou hore schodmi a schoval sa pod perinu. Neodvážil sa ani vyzrieť z okna, aby sa pozrel, či tam ten starý muž je. Zostal pod perinou a nakoniec zaspal. Neskôr ho prebudilo klopanie na dvere izby, po ktorom následovalo ticho. Zvonku sa ozval hlas. Kde je moja pečeň? A potom ešte hlasnejšie. Kde je moja pečeň, chlapče? Bobby úplne stuhol a aj keď sa snažil kričať, nevydal zo seba ani hláska. Kľúčka dverí sa pohla a vo dverách stal starec z mesiarstva a usmieval sa do tmy. V ruke sa mu blízkal sekáčik na mäso a povedal: Tak, tu je moja pečeň. Moderní upíry. V Rumunsku, krajine pôvodného Drákulu, majú hlboko zakorenené staré zvyky. Povesti o upíroch, ktorí vstávajú z hrobov, aby pili krv živých, sú stále populárne. V Sedmohradsku mala v roku 2004 skupina dedinčanov obavy z jednej čerstvo pochovanej osoby. Domnievali sa, že má na svedomí sériu nedávnych útokov v komunite a rozhodli sa vrátiť k dávnym praktikám, aby zabránili jej vyčínaniu. Vydali sa na cintorín a vykopali telo, na ktorom si nemohli nevšimnúť, že vyzerá omnoho čerstvejšie, než by sa očakávalo. Preto mu vrazili kôl do srdca. Potom mu z tela vyrezali orgány a podľa tradície ich spálili. Žiadne ďalšie útoky už potom nikto nehlásil. Upírsky folklór má v Rumunsku dlhú tradíciu. Pochádzalo odtiaľ totižto Vlad Napichovač, valašský knieža z 15. storočia, ktorým sa inšpiroval spisovateľ Bram Stoker pri postave Drákulu. Vlad získal prezývku vďaka zvyku nabodávať zajatých nepriateľov na kôl. Jeho desivú praktiku okúsilo toľko nepriateľov, až jeden človek pri návšteve krajiny hovoril o celom lese mŕtvol narazených na kôl, ktorý páchol na 100 honov. Keď sa vraj dotyčný návštevník posťažoval kniežaťu, následne aj jeho nabodli, tak vysoko, aby ho nemohol obťažovať zápach ostatných. Ľudí však k drastickým činom nútia povesti o upíroch aj inde, ako len vo východnej Európe. Na vidieku v Novom Anglicku v 19. storočí vypukla epidémia tuberkulózy, ktorá si vyžiadala mnoho obetí. Choroba často usmrtila niekoľkých členov rodiny a miestni obyvatelia sa v strachu domnievali, že mŕtvi zo sebou strhávajú aj ďalších živých. V snahe epidémiu zastaviť využili starodávne rituály proti upírom. V roku 1892 zasiahla tuberkulóza aj rodinu Brownovcov z Exeteru na Rhode Islande. Zomrela mladá dievčina Mercy a čoskoro po nej následovala aj jej matka. Ako sa pri tejto chorobe nevyhnutne stávalo, ochorel aj Mercyin brat. Rodina verila, že ich jediná možnosť je exhumácia a stráženie tiel. Otec si vzal na pomoc ďalších dedinčanov a spoločne zistili, že telo Mercy, ktorá zomrela už pred 2 mesiacmi, vyzerá až podozrivo živo a že v jej srdci je stále čerstvá krv. Považovali to za jasný dôkaz, že dievčina je upír, ktorý môže zasmrť druhých, takže jej dali vyrezať srdce a rituálne spáliť. Popol dostal jej chorý brat na lôžku, zatiaľ čo ostatní vdychovali dym vo viere, že ich ochráni. Nikoho asi neprekvapí, že ani jedna z týchto metód nefungovala. Tommy Knockeri. Písal sa rok 1915. Bola prvá svetová vojna a Arthur sa nachádzal v hlbokých zákopoch severného Francúzska. Bol príslušníkom špecializovanej jednotky vojakov, väčšinou bývalých baníkov z uholných baní, ktorých úlohou bolo podkopať sa pod bojiskom. Plánom bolo vykopať tunely až pod nemecké zákopy, nastražiť výbušniny a potom sa stiahnuť, než nepriateľ zistí, že tam sú. Arthur bol skutočný expert a presne vedel, aké hrubé musia byť steny razeného tunela, aby Nemci nič nepočuli.
Jedného dňa práve hrabal v hline, keď počul z druhej strany nejaké klopanie. Šeptom sa spýtal za seba do tunela, aby zistil, či za ten zvláštny hluk nemôžu jeho kamaráti. Ale nikto mu neodpovedal. Potom sa však klopanie ozvalo znovu. Zabúchal na stenu tunela, aby zistil, či príde odpoveď, ale bolo ticho. Keď sa vyškrebal päť do zákopov, povedal spolubojovníkom, čo počul. Väčšina z nich si myslela, že to museli byť Nemci, ktorí kopali vlastné tunely. Pravdepodobne počuli Artura a báli sa rovnako ako on. No jeden z baníkov, starší muž z Walesu, ktorý už mal príliš veľké problémy s dýchaním, než aby dokázal na dlhý čas zostupovať do tunelov, povedal, že ešte keď ťažilo uhlie vo svojej vlasti, ľudia si rozprávali príbehy o zvláštnych zvukoch a hlasoch, ktoré počúvali v podzemí. Niektorí si mysleli, že je to nedostatkom kyslíku v baniach, ktorý privádza ľudí až do šialenstva. Ale raz ich údajne sám počul. Nazývali ich Tommy Knockery. Podľa toho, že v baniach kopali, knock znamená kopať. Buď aby varovali baníkov pred hroziacím závalom, alebo aby naopak sami zaváhlili chodby, podľa toho, kto historku rozprával. Artur sa mu vysmial, povedal mu, aby si nezmysly nechal pre seba a vrátil sa späť do tunela, aby pokračoval v kopaní. Čoskoro tam zostal opäť sám a zistil, že sa už pomaly približuje k nemeckým zákopom. Bol si celkom istý, že počuje hlasy, ale nedokázal rozoznať, akým jazykom hovoria. A tak prestal kopať a len počúval. Potom sa znovu ozvalo klopanie na stene, presne v mieste, kde práve načúval. A tak zostal úplne nehybne ležať. Počul hlas, ktorý po anglicky hovoril niečo, čo znelo ako a potom následovali ďalšie klopavé zvuky. Pocítil na tvári akýsi závan, s ktorým sa niesol hlas spoza steny. A tento raz veľmi jasne počul. Zmizni odtiaľto. Artur na nič nečakal a začal čo najrýchlejšie plaziť tunelom späť. Zatiaľ, čo celkom jasne cítil desivé dunenie zeminy, ktorá sa rúcala v miestach, kde ešte pred chvíľkou ležal. Už bol takmer späť v hlavnom zákope, keď sa zem okolo neho zrútila a zavalila ho. Nevedel, či je živý, alebo už mŕtvy. Ale čoskoro cítil, ako ho niekto ťahá za nohy. Niekto ho ťahal do bezpečia zákopu. Artur vyplúval hlinu a blato a videl tvár starého welského baníka, ktorý len krútil hlavou a opýtal sa ho. Stále si myslíš, že len trepem nezmyslí? Nemecké zákopy a tunely sa úplne zrútili a spôsobili nepriateľu stratu tisícov vojakov. Veríte v médiá? A čo jasnovidka, ktorej schopnosti sú tak silné, že dokázala predpovedať smrť mladej ženy? Mohol sa tento príbeh naozaj stať? Ďalší príbeh opísal mladého baníka Artura, ktorý v tuneloch na fronte počul záhadné volanie, ktoré mu zachránilo život. V baniach a tuneloch sa zvuky často deformujú do zvláštnych slov. Ale myslíte si, že by táto ozvena mohla byť tak konkrétna, ak by išlo iba o náhodu? Bezdomovec, ktorý si prišiel po svoju pečenku ku mladíkovi, ktorý mu ju ukradol, mi príde ako úplne vymyslený príbeh. Ale dajte mi vedieť váš názor. Posledný príbeh je o rodine, ktorá verila v upírov a podnikala náležité opatrenia, aby sa žiadny zosnulý z ich rodiny nestal jedným z nich. Ako ste na tom s upírmi vy? Myslíte si, že žijú alebo žili niekde medzi nami? Rád by som vás upozornil, že o upíroch, konkrétne lovcovi toho najznámejšieho upíra z modernej histórie, upíra z Highgate, vyjde aj špeciálna verzia podcastu, kde si objasníme to, kto vlastne tento lovec bol. Ďakujem a do počutia.